A ani som nedostal slovo vlastne pri tomto stole dneska. Čo sa deje? Po včerajšku som si uvedomil strašne veľa vecí a dovol mi, vyjadrím sa teraz trošku v inej retorike, takže sa ospravedlňujem za nadávky, ktoré budem hovoriť. A neviem, prečo si sa pýtal vôbec, že či tu niekto oslavoval alebo neoslavoval. Včera nebol absolútne žiadny dôvod na oslavu. Včera nikto nevyhral. Včera ste utrpeli víťazstvo a vrátili ste sa všetci. Na to, aby ste si tu uvedomili, čo sa tu deje a prečo ste tie tresty dostali. K východu sa nebudem vyjadrovať ako celku, lebo toto je také parodia na priateľstva, akože faloš, ale to ide mimo mňa. Ale vyjadrím sa vlastne k dvom ľuďom. K tebe, ako farmárovi týždňa, a k našej Románke. Pred troma týždňami vlastný urobila z teba p***a pred celým národom, ktorý si mohol niečo uvedomiť za 3 týždne tohto byťa tu na tejto farme, aby sa z teba stal nejaký normálny človek. Ale vlastne nič sa nestalo. Akurát vlastní ťa zaradili medzi seba, nevšimajú si ťa, lebo v podstate ty nesi farmár týždňa, farmárom týždňa je tu na tvoj nadriadený. A teraz si nerobia z teba vlastný, ale robí si z teba 18-ročná alebo 19-ročná štanda. Pred celým Slovenskom. 24. Totálneho ktorého si omotáva, takto si s ním húpe ako s jojom. A ty si to vlastne necháš. To znamená, ty vlastne nesi chlap. To v tvojím spôsobom mi ťa je ľúto. A ja byť farmárov týždňa a Romana urobí to, čo urobila tebe, že chytí vlastne niečo posvetné tejto farmy a to je tá palica, ktorú ty ma stráži ako v oku v hlave, lebo to je to, čo teba robí farmárom týždňa. Mu je ju narven do prdele a bude na nej tak dlho jazdiť, že bude mať riť ako pavián. Hej. Alebo by som v momente ju oťa do a ty si vlastne nevážiš ani to, že si dostala tú možnosť sa vrátiť. A ty sem prídeš akože niečo oslavovať, sa jak posledná handra tunak, nebereš úctu k ani jednému z nás, lebo dojde sem o 4. ráno, alebo vie okedy, začneš tu hulákať na všetkých, budi tu, správať sa jak posledná flandra, rozumieš? A myslíš si, že si tým zaujímavá. A tu ideš rozprávať o tom, že tebe má niekto držať chrbát. A na základe čoho?